Čaute všetci, ja vás zdravím pri novom videu a v tomto videu si povieme niečo o riešení problémov. Náš život je plný problémov a prekážok, ktoré musíme riešiť. Problémy a prekážky riešime už od našej škôlky. To, s kým sa budeme hrať, ako sa budeme hrať, kde budeme spať, či budeme mať čo jesť a tak ďalej. Počas našeho školského veku zase riešime to isté a keď už dospieme, tak riešime naše emocionálne problémy, riešime to, kde budeme pracovať, riešime to, čo budeme v živote mať, riešime problémy vzťahové, emočné, naše traumy a tak ďalej. My sa hlavne vrhneme na problémy, ktoré som si vybral a ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité na to, aby si sa posunul v živote ďalej a urobil nejaký progres. Nemusíme riešiť úplne všetko, je hlavné, aby sme riešili to najdôležitejšie. Každý z nás je individuálny a každý z nás vyrastal v inej rodine, mal iné podmienky a niečo iné sa naučil, kým sa nedostal do tohto bodu, keď pozráš toto video. Aké problémy som si vybral, aby si urobil najlepší progres a podľa mňa tak najdôležitejšie problémy, ktoré by si mal vyriešiť, aby si sa mal lepšie, aby si nezažíval veľký stres, aby si nezažíval úzkosti, aby si sa mal radšej a bol sebavedomejší. Prvý problém som si vybral prejedanie. Pokiaľ nemáš upravený svoj jedálniček, alebo lepšie povedané, keď nepoznáš potraviny a nerozumieš pojmu alebo princípu príjem a výdaj, tak sa ti môže stať to, že neovládneš seba, budeš sa prejedať a v zápäti na to priberieš a budeš nešťastný a nesebavedomý, lebo kto by sa cítil v tele, ktoré nie je atraktívne a nie pekné. Aj keď si hovoríš, že tvoja váha ti nevadí, ale keď vidíš atraktívnejšieho chlapa ako si ty, alebo atraktívnejšieho človeka ako si ty, tak sa cítiš nekomfortne, lebo ten človek vyzerá lepšie ako ty. Takže uprav svoj jedálniček, nauč sa niečo o potravinách, ako fungujú bielkoviny, sacharidy, tuky, vláknina, nejaké minerály a začni jesť toľko, koľko potrebuješ. Ak budeš jesť nad rámec toho, koľko potrebuješ, tak priberieš. Ak budeš jesť menej ako potrebuješ, tak schudneš. Hlavne uprav svoje povedomie o potravinách a o jedle ako taký. Ďalší problém, ktorý som si vybral, je cvičenie alebo pohyb ako taký. Žijeme vo veľmi komfortnej dobe, že jedlá donesú domov, nemusíme cvičiť, môžeme si pozrieť film, máme všetko v rukách, dá sa povedať, že keď si pozrieš na telefóniku, tak vidíš všetko, čo potrebuješ a nemusíš sa ani prechádzať, nemusíš chodiť von, nemusíš cvičiť a tak ďalej. Ale z dlhodobého hľadiska je to obrovský problém v tom, že budeš mať slabé telo, budeš rýchlo pribrať, tvoj metabolizmus bude pomalý a nebudeš stiať páliť kalórie, ktoré príjmeš z jedla, tak v konečnom dôsledku pribereš a budeš neatraktívny a to nechceš. Ako sa môžeš vlastne vyhnúť tomuto problému s necvičením? Stačí ti, keď denne budeš chodiť na nejakú dlhšiu prechádzku a keď si obľúbiš fitness alebo cvičenie alebo nejakú inú športovú aktivitu, tak zlepšíš svoje telo, spevníš svoje telo a budeš silnejší. A budeš sebavedomejší, lebo napreduješ v nejakej veci, ktorá ťa baví a v ktorej sa zlepšuješ. Samozrejme, cvičenie naväzuje na krajšie telo, na povedomie o strave, povedomie o stretchingoch, o cvičení, o silových tréningoch alebo o progresívnom preťažení a tak ďalej. A tento skill proste môžeš využiť potom do budúcnosti, že to môže byť aj tomu tvoja práca. To je len ďaleká budúcnosť, ktorú som ti napríklad mohol ozrejmiť. Keď začneš riešiť problém v nejakej oblasti života, tak tento oblasť, keď začneš riešiť, naväzuje na ďalšie ostatné veci, ale to je potom na ďalšie video. Najväčší problém tejto doby je, že ľudia sa nestarajú o svoj duševný rast. Je to dosť prúser, lebo ty, ak sa chceš v živote posunúť a byť lepší a mať ten úspech, ktorý ostatní ľudia nemajú, tak musíš začať riešiť svoj duchovný rast. To znamená, mal by si začať čítať knihy, kupovať si nejaké kurzy, ktoré ťa posunú ďalej, keď prečítaš celú literatúru, ktorú potrebuješ ku svojmu problému, pozerať úspešnejších ľudí, ako ste vy alebo ako si ty a zlepšovať sa. To, keď si ty uvedomíš počas cesty tým svojim duševným rastom, keď si pootváraš v sebe tie dvere, ktoré sú zatvorené, tak si uvedomíš, že aj ty môžeš byť úspešný, len musíš konať. Proste makať na tom, robiť na tom každý deň. Každý deň a niekedy si dať oddych a zase konať a robiť a pracovať. Každý deň niečo urobiť, každý deň hodinu čítať, robiť niečo navyše pre seba, alebo zlepšovať sa v tej oblasti, ktorej sa chceš zlepšiť. A ďalšia vec je v tom duševnom chápaní alebo rubení, keď si doteraz myslel, že keď budeš o svojich cieľoch alebo o svojich víziách len premýšľať a budeš si o nich len snívať a budeš si hovoriť, že wow, aké by to bolo krásne, kebyže si upgradenem svoje bývanie, kebyže si kúpim nové auto, alebo mám tú vysnívanú partnerku, alebo mám ten svoj vysnívaný život, tak je to len tu v hlave. Je to len tie obrazy, čo ti chodia
sú len obrazy, ale nikdy to nebudeš môcť chytiť, pokiaľ na tom nezačneš pracovať. Takže ak chceš mať 100 000 na účte, alebo viac peniazy, alebo viacej uznania, viacej úspechu, viacej atraktivity a tak ďalej, tak musíš na tom začať pracovať. To znamená, že vytýčiš si cieľ, chceme mať pekné a atraktívne telo. Čo musíme preto urobiť? V prvom rade sa musíme naučiť o potravinách a strave. V druhom bode musíme optimalizovať náš spánok, aby sme počas spánku regenerovali a vybudovali čo najviac svalovej hmoty. Do tretieho bodu začneme tvrdo cvičiť, aby sme si v posilke nabrali čo najviac svalovej hmoty. Potom zaradíme nejaké kardio, nejaký pohyb, aby sme rýchlejšie pálili prebytočný tuk a cítili sa viacej fit. Boli menej v strese a viacej v kľude, čiže zaradíme nejaké relaxačné výlety, alebo sauny, alebo wellness, alebo meditácie, aby naše telo bolo konštantne v kľude a nabrali sme čo najviac svalovej hmoty. Ale hlavné je robiť to. Robiť tých 20% dôležitých vecí. Robiť, až kým neuvidíme výsledky. Keď uvidíme výsledky, tak tento proces opakovať, až kým nebudeme v tom najlepší. Ďalšia vec, ktorú som si vybral, je, že ľudia, alebo občovné chlapi, nemajú žiadne životné poslanie. Pokiaľ nemáme cieľ, alebo nejakú víziu do budúcnosti, že vieme, kam by sme chceli prísť, lebo úspech je predvídateľný. Pokiaľ 80% svojho času robíš tie správne veci, tak je 100% šanca, že za nejaký čas dorazíš do toho svojho cieľa a budeš mať ten svoj úspech, ktorý si na začiatku vytýčil, ku ktorému si prišiel. Len to nejaký čas proste trvá. Ale hlavné je vedieť, čo od života chceme. Pokiaľ neviete, čo od života chcete, po väčšine prídete tam, kam nechcete. A to platia vo všetkom. Pokiaľ chceš byť fitness tréner, tak nájdi všetky možné veci, rob všetky možné veci k tomu, aby si sa stal fitness trénerom. Ale skôr či neskôr sa tam proste dostaneš a budeš tým trénerom. Taktiež, ak chceš byť slávny tvorca na YouTube, alebo na TikToku, alebo na Instagrame, alebo napísať knihu, alebo vytvoriť nejakú novú značku oblečenia, proste musíš robiť k tomu aktivity. Ak chcem byť slávny na YouTube, tak musím robiť kvalitné videá, teda chcem robiť kvalitné videá, nemusím robiť nič, ale chcem robiť kvalitné videá, tak musím proste tvoriť kvalitné videá s náučným obsahom, ktoré naučia niečo teba. Ja som si to vybral, ja to chcem robiť, mňa to baví a budem to robiť. Taktiež to platí u teba. Vyber si niečo, čo chceš robiť a rob na tom každý deň. Ďalší problém, v ktorom si ja myslím, že je veľmi dôležitý, je zodpovednosť. Ty si musíš uvedomiť, že si zodpovedný za všetko, čo sa v tom živote deje. Za to, čo máš, čo nemáš, čo možno budeš mať a čo nebudeš mať. Sa pozrieš okolo seba a nemáš to, čo by si chcel mať, tak si málo zodpovedný za svoj život. V ďalšej časti tohto videa si povieme, prečo ľudia neriešia svoje problémy. Lebo sa boja, majú strach, že čo sa stane, keď začnem riešiť svoje problémy. Prvý strach na tejto ceste je strach z neznáma. Ľudia často nevedia, čo ich čaká, keď začnú riešiť svoje problémy, lebo je to vstup do hmly, vstup do neznáma, nevedia, čo ich tam čaká. Vieš, a to je dosť desivé. A preto sa ľudia radšej vykašľú na riešenie problémov a zostanú paralizovaní a povedia si, že OK, bojím sa, je to pre mňa neznáme a nebudem to riešiť. Vieš čo? Aj keď je to neznáme, aj keď sa bojíš to neznáma, proste chod do toho, je tam pre teba skúsenosť, ktorú potrebuješ zažiť. Ďalší strach je strach z neúspechu. Ľudia sa niekedy boja riešiť svoje problémy, lebo sa boja, že sa im to nepodarí, že zlyhajú, že nedajú dostatok energie do toho, aby vyriešili tento problém. A toto celé, tento strach, ktorý si vytvoria, že bože, mi sa to nepodarí, ja sa to bojím, tak do toho nepôjdu, taktiež zostanú paralizovaní a proste si povedia, OK, bojím sa, že neúspiem, tak to radšej neurobím. Zase prídeš iba cennú lekciu, ktorú potrebuješ zažiť, aby si bol o level vyššie, aby si urobil progres. Zase to platí aj o tomto strachu. Bojíš sa, že neúspieš, chod do toho a budeš na tom bode, že buď sa ti to podarí, alebo budeš mať lekciu. Neúspech neexistuje. Buď sa ti to podarí, alebo budeš mať lekciu. Chod do toho a preži si to. Prejdi si to. Ďalší problém je so sebavedomím. Ľudia s nízkym sebavedomím si myslia,
že sú nie dostatočne silní na to, aby riešili problémy a majú z toho strach, tak radšej zostanú v pozadí a neriešia ten problém. Keď si uvedomíš, že tvoje sebavedomie sa zvyšuje zároveň s tým, keď riešiš problémy a vystavuješ sa strachom, tak to bude pre teba oslobodzujúce, lebo keď sa bojíš nejaké veci alebo máš niečo strach, tak chod do tej situácie a tým si zároveň zvýšiš svoje sebavedomie a sebadôveru, lebo sa vystavíš strachom a budeš silnejší a tvoje budúce problémy sa budú riešiť jednoduchšie a zľahko. Keď na niektoré problémy v našom živote kašleme, tak tieto problémy sa nabalia a spravia takú väčšiu gulu, ktorá sa potom ťažšie rieši. A keďže z toho malého problému nám vznikla takáto veľká gula, tak tá gula sa pre nás zdá strašne veľká a ten problém sa zdá strašidelný, lebo ho vidíme ako niečo obrovské. Preto odporúčam riešiť problémy, keď sú v zárodku, nenechať ich vyhniť do nejakého väčšieho prúseru, aby sme potom nemali strach z toho riešenia toho obrovského problému. Preto vám odporúčam rozkúskovať si tie veci na malé kúsky. Ak riešite niečo veľké, tak sa snažte to rozdeliť na malé guličky, ktoré sa riešia jednoduchšie. Je to potom oslobodzujúcejšie a nezdá sa to pre vašu mysl také veľké a strašidelné. Tento problém, o ktorom budem rozprávať, veľmi dobre poznám. Dosť často sa mi to stávalo, ešte stále s tým bojujem a dúfam, že to v sebe vyrieším a vyliečím čo najskorej, aby som sa posunul a urobil progres ešte rýchlejšie. Zvyk utekania od problému ku komfortu. Alebo utekanie od dôležitých vecí a dôležitých úloh ku komfortu. Čo znamená, ak máme my naplánovaný náš checklist a máme nejaký zoznam úloh, ktoré musíme splniť, tak sa nám zdá, že toto, čo práve riešime, je veľmi ťažké a miesto toho, aby sme sa pustili drávo do toho problému a začali ho riešiť, tak miesto toho si vyberieme nejaký komfort. Čo znamená, že miesto dôležitých vecí budeme pozerať televízor, budeme pozerať YouTube, budeme spať alebo budeme sa hrať na počítači a tak ďalej. Ako poviem vám, že tieto zážitkové veci, tieto komfortné veci vám nikdy neujdu, ale ujde vám tá úloha, ktorú musíte splniť. Najprv si urobte tie ťažké úlohy ráno, aby ste sa odbremenili od toho ťažkého a počas dňa si nechajte tie jednoduchšie úlohy, aby ste si nevyčerpali vašu vôľu a aby sa vám tieto úlohy plnili lepšie a rýchlejšie. Viac vám o týchto strachoch poviem vo svojej novej knihe, ktorú práve píšem. Bude to moje prvé celoživotné dielo a ešte sa chystám na ďalšie 4 knihy. A urobím vám nejaké kurzy ohľadom niečoho, čo ma napadne, na to sa tiež veľmi teším. A zase tento skill, ktorý robím teraz, že riešim problémy s točením videí, mi pomôžu na to, aby som pre vás vytvoril nejaký dosť dobrý kurz, ktorý vám pomôže vo vašom živote, aby ste boli lepší. Keď sa zbavíme strachov a zistíme, že musíme ísť do toho strachu, aby sme si tým zvýšili sebavedomie a boli silnejší a lepší a mali väčšiu sebadôveru, tak v ďalšom bode musíme prísť na to, aký máme problém. Čo to znamená? Identifikuj problém čo najpodrobnejšie a najlepšie. Ak teda zarábame v našej práci dostatok peňazí, ale na konci ďalšieho mesiaca nám aj tak nič zostane, musíme identifikovať problém. Tak teda začneme googliť. A pán Google nám povie, že máme zlú finančnú gramotnosť. Takže identifikovali sme problém, že nevieme pracovať so svojimi peniazmi. Keďže sme identifikovali problém, už vieme s ním pracovať. Takže nauč sa identifikovať problém do podrobna, čo chceš vyriešiť. Ďalší krok je analýza príčiny a získanie čo najviac informácií o danom probléme. Ak sme teda zistili, že máme zlú finančnú gramotnosť, tak čo patrí do tejto finančnej gramotnosti? Poprvé, nevieme pracovať so svojimi peniazmi, možno máme problém s emočným nakupovaním, možno máme častú donášku jedla, možno stále každý mesiac kupujeme nejaké trendy, nové oblečenie, ktoré nepotrebujeme, potom možno kupujeme strašné zbytočnosti v obchode, ktoré sa nám aj tak pokazia a nikdy ich nevyužijeme, možno nakupujeme stále nejaký nový pracovný materiál, ktorý nám stojí doma v komore a nevyužívame ho. Možno kúpujeme strašne elektroniky, strašne veľa zbytočne nových aut, ktoré aj tak nevyužívame a tak ďalej. Možno kvôli práve týmto veciam nemáte peniaze. A čím viac informácií a čím viac sa v tom budete rýpať, tak zistíte, prečo vlastne nemáte peniaze. Takže analyzujete a zaháňate informácie, prečo sa vám v tom nedarí.
A týmto spôsobom môžete vyriešiť každý váš problém analýzou a zisťovaním, prečo sa to deje. V ďalšom bode navrhneme riešenie na náš problém. Ak teda nemáme dostatok peňazí a zistili sme analýzou a všetkými informáciami v našom živote, že prečo nemáme peniaze, tak teraz nájdeme zo pár riešení, ako si tieto peniaze odložíme, alebo zistíme, ako si tieto peniaze odložíme, alebo ako zarobíme ďalšie peniaze navyše. Z týchto všetkých možných riešení vyberieme jedno a podľa tohto riešenia začneme konať, aby sme tento problém čo v najrýchlejšom čase vyriešili. Po skúšaní tohto najlepšieho výsledku vyhodnotíme celú situáciu, či sa zmenila, či sme sa poučili a z tohto poučenia budeme lepší a budeme pokračovať už s finančnou gramotnosťou a s viacej peniazmi. V poslednom bode si musíš vyhodnotiť svoje riešenie a poučiť sa z neho. Po nejakom dlhšom čase, keď budeš vyhodnocovať svoje riešenie a náhodou zistíš, že ti nefungovalo, tak si musíš sadnúť a povedať si, aha, prečo mi toto moje riešenie fungovalo a hľadať vlastne tie bodíky, že aha, túto som neurobil to, čo som mal urobiť, túto som zlyhal, preto mi toto nevyšlo. Ak ti to nevyšlo, skúsiš toto riešenie znova, budeš chvíľočku na tom pracovať, zistíš, že fungovalo, tak je všetko OK. Ak ti teda toto riešenie dlhodobo nefunguje, sadne si k tomu znova a skúsiš iné riešenie alebo iný postoj k tomuto problému, čo sa ti deje. Takže toto je, priatelia, z tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nechajte mi like a subscribe. Ak ťa baví sebarozvoj a duševný rast, nechaj mi subscribe. A my, priatelia, sa vidíme pri ďalšom videu.